Ekologický medzinárodný projekt Škola pre živú planétu, ktorý organizuje medzinárodná organizácia WWF a ktorého sa od októbra zúčastňuje základná škola 15. októbra v Pivnici, sa nachádza v druhej fáze, v ktorej sa zaoberajú redukciou odpadu. Od začiatku 6-mesačného projektu vedúca projektu profesorka biológie Lenka Víziová a žiaci sa usilujú o zníženie znečistenia prostredia a zvýšenie ekologického povedomia. Na hodinách ekologického krúžku robia na interaktívnej edukácii, kde edukujú seba, svojich spolužiakov, profesorov a spoluobčanov. V tejto druhej časti sa sústreďujeme na zníženie odpadu. V podstate ide o to, aby sme motivovali aj iných sa v tomto smere správať. Mali sme viaceré akcie na to, aby sme podnietili aj žiakov, aj zamestnancov, aj ľudí v prostredí znižovať odpad. To, čo sme prvé robili, bolo, že sme sa najprv my museli teoreticky s touto témou oboznámiť. Rozprávali sme sa o tom, čo je to recyklovanie, princípy recyklovania, že to vlastne znovu používanie jednotlivých materiálov, prečo je to vlastne dobré, že sa tým jednak šetrí energia, zdroje a vlastne šetríme tým aj životné prostredie, menej sa znečisťuje. Takže to bolo najprv. Pozerali sme si taký film ohľadom toho recyklovania, nejaké obrázkové ukážky, čo všetko odpad môže spôsobiť, keď sa zle s ním zaobchádza. A ďalej sme potom v januári mali takú prvú väčšiu akciu, kedy žiaci robili také malé divadielko, takú scénku, v ktorom vlastne poukazovali na to, ako by sa nemalo zaobchádzať s odpadom a následne žiaci vlastne mohli vidieť, ako sa s odpadom zaobchádzať má. Okrem toho tam sme mali taký krátky film, ukážku, aj trošku nejaký text na túto tému, recyklovanie. Ďalej sme si vyhotovili tieto ekotašky. V podstate toto je taká jedna väčšia akcia, ktorou chceme motivovať ostatných, aby sa učili používať viacej také tašky na dlhodobé použitie, nielen jednorázové. V podstate aj seba musíme tomu učiť. A týmto spôsobom sa znižuje veľké množstvo odpadu. V mnohých krajinách je to už zakázané, v mnohých krajinách sa zdaňuje, takže vlastne sa ľudia motivovaní používať tašky na dlhšiu dobu. Vyhotovili sme 300 tašiek, sú to platené tašky, takže pokiaľ budú trvať, sa dajú používať a potom vlastne je to materiál, ktorý sa rozkladá, takže neznečisťuje tak životné prostredie. Čo sa týka ešte ďalších akcií, v škole nám beží tzv. Ekodozor. Každý deň dvaja žiaci zo všetkých tried od 5. po 8. ročník sú vlastne na školskom dvore v nejakom stanovenom čase a zbierajú odpadky. Tým sa vlastne učia menej hádzať, keď ich budú mať zbierať a zároveň vlastne aj sami sa učia čistiť naše prostredie, školský dvor, dbať o to vlastne, o tú čistotu. Ešte sa chystáme trošku do budúca, krátky čas nejaké hry recyklovania podniknúť, aby sme trošku sa naučili o tom, ako sa všetko a čo dá recyklovať. A ešte by sme chceli v našom školskom dvore vymeniť naše koše, ktoré máme. Takže to sú vlastne akcie, ktoré konáme v tejto časti projektu. Ešte by som sa chcela poďakovať aj sponzorom, ktorí nám vlastne umožnili túto akciu a zabezpečili nám materiál a umožnili nám vlastne urobiť taký počet, také veľké množstvo týchto tašiek. S cieľom obohatiť projekt a pomôcť kolegyni a žiakom sa do aktivít zapojili aj profesorky výtvarnej kultúry. No v snahe podporiť tento celý ekologický projekt, ktorý na našej škole prebieha už niekoľko mesiacov, sme pod vedením kolegyne Verice Tanackovičovej zorganizovali výtvarný súbeh. V tomto súbehu boli zapojení žiaci 5. až 8. ročníkov. Poprvé sme sa rozprávali o problematike a potom oni túto problematiku, vlastne témou nám bolo, ako znížiť množstvo odpadu v našom prostredí. A oni sa potom po rozhovore o tejto problematike vyjadrili výtvarne a boli skutočne kreatívni, čo vidno aj z vystavených prác. Z každej triedy 4 najlepšie práce budú v rámci Svetového dňa vody odmenené a žiaci už netrpezlivo čakajú na ten deň. Súčasťou projektu a edukácie občanov bola aj vydarená akcia delenia ekotašiek, prostredníctvom ktorej žiaci vplývali na spoluobčanov, aby nepoužívali plastové tašky alebo igelitky, ale ich nahradili trvácejšími ekologickými taškami.
Túto akciu spravili sme, aby sme zmenšili používanie plastových tašiek, čo dostávame z bodu. U nás to volajú kapselky. Oni sa veľmi dlho rozkladajú a používame ich dosť krátko. Títo tašky, čo delíme, sú ekotašky. Ich môžeme znova používať a ľahko sa rozkladajú. Prečo je dôležité vymeniť tieto plastové tašky za ekotašky? Pretože plastové tašky, oni jak vyrábajú sa 1 sekundu, jak koristíme ich 20 minút a rozkladajú sa od 300 do 1000 rokov a títo jak tašky, oni jak trvajú dlhšie a sú lepšie oveľa. No, pretože sú tie plastové tašky sú zlé, lebo oni všade poletujú naokolo a aj keď odejdú do oceánu, do morí, oni tam zničia život, lebo do nich sa môžu živočichy zapliesť a aj potom odumierajú niektoré vrstvy živočíchov. Tiež 9% len samého odpadu v oceánoch sú len tie igelitkové tašky. O ekotašky bol veľký záujem a akciu ocenili aj občania Pivnice. Pravda, že pomôže. To všetko, čo sa robí na dobrobit toho, je dobre. A dok sa doteraz nič nerobilo na tém. Nič. Máme my všade príklad po dedinách, aj po mestách nevyprávame. Aj po nároloch máme istotu aj všade. A už bolo na rade, aby sa začalo mysleť, aby nebolo tak, lebo títo naše deti, aj čo dvojdu, čo sa teraz, dosť ich ťažké všetko čaká. Nemáme, pravda, prostriedku a ešte ani nemerkujeme nič. Ináč to, keď bolo normálne, potom to nebolo ani toľko problémy, koľko je teraz. A za to myslím, že je dobre. Prečo by nebolo dobre? Ako sa mi páči, dobre je, lepšie je, jak títo najlonky. Do konca apríla, keď sa končí projekt, žiakov a profesorku očakávajú ďalšie ekologické aktivity a edukácie o zachovaní životného prostredia, ktorými sa budú usilovať vplývať na zastavenie znečistenia vo svojom okolí. Inak projekt je súťažného rázu a najlepší účastníci budú na konci odmenení na záverečnom vyhlásení víťazov vo Viedni.